V UFC končí legenda a s ňou zrejme aj celá divízia. Dvořák žiaľ s treťou prehrou v rade. McGregor knockoutoval maskota a ten naozaj skončil v nemocnici. Dana White to nechápe. I wouldn't have professional fighters punching me in the face if I was a mascot. Ngannou možno našiel súpera, o slovo sa hlási hviezdny boxer. Pôjde aj do klietky. Klein má potvrdený ďalší súboj v UFC, turnaje na Štvanici majú ďalšie mená a do boja idú Češky Bledá Jindrová plus Oktagon je v Nemecku. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 160. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Výsledky otvoríme turnajom PFL, kde prišiel veľký šok v hlavnom zápase večera. Úradujúci šampión Brandon Logan totiž nečakane bol ukončený už v prvom kole a v tejto sezóne končí. Na úkor neho postupuje jeho premožiteľ Jesus Pinedo z Peru. Tvrdé KO inkasoval aj Marlon Moraes z rúk Gabriela Bragu, no pre niekdajšieho titulového vyzývateľa v UFC a bývalého šampióna WSOF to žiaľ bol už dobre známy príbeh. Moraes zažil ťažký pád, toto bola pre neho už celkovo 7. prehra v rade za každým predlimitom a teraz ohlásil koniec kariéry. Teda kariéru už raz ukončil, ešte v UFC, potom sa vrátil a skúsil to v PFL, no ani tam neprelomil túto šnúru a toto môže byť naozaj definitívne ukončenie kariéry. Výhru si na turnaji pripísal bývalý súper Macha Muradova Andrew Sanchez, ktorého meno sa spomínalo pred pár mesiacmi aj s Oktagonom. Promotér Novotný dokonca vtedy tvrdil, že už sú s americkým zápasníkom dohodnutí. Sanchez ale nakoniec prijal ponuku do PFL, kde minulý týždeň aj zápasil a vyhral. Keďže ale zvíťazil len na body a mal v tejto sezóne iba jeden zápas, nemal dosť bodov na to, aby postúpil do play-off. Prvým z turnajov na našej scéne bol IM Fighter s poradovým číslom 8. Novým šampiónom organizácie sa stal Steven Krt. Titul vo veltrovej váhe získal po víťazstve na body nad Františkom Bočáňom. Výhru v prvom kole si pripísal aj Alex Cverna a následne vyzval šampióna Orlova, s ktorým si už naposledy dal staredown. Ďalej sa konal tiež turnaj RFA 11, ktorý sa na poslednú chvíľu nevyhol zásadným nepríjemným zmenám. Nenad Avramovič odstúpil z naplánovaného titulového zápasu s Dominikom Humburgerom po tom, ako zmenil manažment a podľa promotérov vraj začal meniť podmienky, až napokon zrušil celý duel. Avramoviča, ktorý mal v RFA skóre 2-0 po skalpoch Jatelinku a Hošeka, tak nahradil Poliak Macejovský. Po zmene súpera sa nebojovalo o právoplatný titul, ale namiesto toho o dočasný opasok. Ten získal favorizovaný Humburger po výhre na technické KO v treťom kole. Český bojovník je tak stále neporazený zo skóre už 7-0 a teraz má aj dočasný titul RFA. Hlavným zápasom večera bol napokon rovnako na novo zložený súboj. Jakub Benko prišiel o súpera, avšak náhradníkom bol hviezdny Jolton Lutterbach, ktorý s ním bojoval o titul podľa postojárskych pravidiel Real Fight. Lutterbach dokázal Benka poraziť už v prvom kole a získal opasok RFA. Z ďalších výsledkov uspeli SA z amatérskej scény Mário Brezovský a Marek Medovarský, ďalej Martin Horínek, Michal Duba či Marian Jakubík. A bol tu číslovaný gala večer UFC 289. Svetová jednotka sa od roku 2019 poprvý raz vrátila do Kanady a Vancouver bol dejiskom turnaja, na ktorom bojoval aj český reprezentant David Dvořák. Aj on rovnako čelil zmene súpera a nakoniec pred ním stal nováčik Steve Ersek. Ten bol šampiónom v organizácii Eternal MMA a tu potvrdil svoje kvality. Ersek sa ukázal vo výbornom svetle, žiaľ na úkor Dvořáka, po troch kolách vyhral na body, dvakrát pomerom 29-28 a jeden z rozhodcov mu dal dokonca všetky tri kolá. Austrálsky debutant týmto výkonom výrazne zaujal aj prezidenta UFC Dana Whitea. Veď porazil bojovníka TOP 10, keďže Davidovi predtým v rebríčku mužej váhy patrila práve 10. priečka. White na tlačovej konferencii vyzdvihol Ersega a dal mu aj 50 000 bonus
za jeden z najlepších výkonov večera. Dvořák to pritom mal dobre rozbehnuté a prvé kolo išlo na jeho stranu. Potom však inkasoval v druhom kole high kick a iniciatívu prevzal Ersek. Český zápasník vyjadril obrovské sklamanie, lebo sa cítil pripravený najlepšie vo svojej kariére. Samozrejme ale uznal kvality súpera a už teraz avizuje, že sa opäť vráti na víťaznú vlnu. Viac sa k zápasu plánuje vyjadriť tento piatok v livestreame na svojom YouTube-ovom kanáli. Na podujatí sa konal aj kľúčový duel pre ľahkú váhu, v ktorom Charles Oliveira v prvom kole ukončil Benila Dariusa na technické KO. Bývalý šampión sa tak perfektne oklepal z prehry s Machačevom a po tomto víťazstve by ho mohla čakať práve odveta so šampiónom. Dana White zatiaľ nechcel garantovať, že tento zápas naisto uvidíme ako ďalší, no povedal, že by to dávalo zmysel a rád by si tento stret pozrel znova. A hlavný zápas večera, ktorý priniesol koniec veľkej legendy. Dvojnásobná šampiónka UFC Amanda Nunes po 5 kolách jasne zdolala vyzývateľku Irene Aldanu a obhájila jeden zo svojich opaskov. Následne priamo v klietke oznámila, že končí kariéru. Najlepšia ženská bojovníčka všetkých čias potvrdila, že toto rozhodnutie mala premyslené už od podpisu zmluvy na tento zápas, lebo chcela skončiť potom, ako porazí súperku, s ktorou doteraz nebojovala. Na pozápasovej tlačovej konferencii tiež zdôraznila, že vyčistila celú divíziu a akákoľvek ďalšia šampiónka bude mať podľa nej iba falošný opasok. Nunes tak končí kariéru na vrchole a napodobnila Khabiba Nurmagomedova, ktorý rovnako skončil ako šampión. Jej odchod ale môže znamenať aj koniec celej divízie. Ženská pérová váha v UFC pravdepodobne skončí spoločne s Nunes. White opäť nechcel niečo potvrdiť i hneď na tlačovke, no sám uznal, že to je pravdepodobný scenár. Conor McGregor sa znova dostal na titulné stránky. Najprv to vyzeralo ako nevinná nahratá scénka na finálovom zápase NBA. McGregor udrel maskota Miami Heat Bernieho, v rámci scénky si odpromoval nový sprej na úľavu od bolesti. Potom sa ale ukázalo, že táto scénka zrejme úplne nevyšla. Človek, ktorý bol prezlečený za maskota, totiž skončil v nemocnici s menšími zraneniami. Po ošetrení dostal lieky proti bolesti a z nemocnice bol následne prepustený domov. Na túto správu reagoval aj Dana White, ktorý nechápe, prečo športoví maskoti skúšajú niečo podobné a pripomenul, že pred pár rokmi boxer Deontay Wilder podobne zranil maskota v živom vysielaní v televízii. I saw the Deontay Wilder one too. What's up with mascots wanting to get punched in the face by professional fighters? What do you expect? You want to get punched? I mean, what are those mascot things made out of, you know? Unless you're like the Golden Knights mascot. I wouldn't be, I don't even know what the hell he wears, but I'm assuming it's a metal helmet. I wouldn't have professional fighters punching me in the face if I was a mascot. Doesn't seem like the brightest thing in the world. A keď už bol spomenutý Deontay Wilder, tento boxer bol hosťom na turnaji PFL a tam prezradil, že je v hre možný súboj medzi ním a Francisom Ngannouom. Wilder dokonca počas prenosu povedal, že navrhuje dvojzápasovú dohodu. Jeden zápas v boxe a jeden v MMA. Obe strany sa údajne už stretli a mali spolu rozhovory o podmienkach takejto dohody. No Wildera by najskôr mohol čakať boxerský zápas Anthonym Joshuom, o ktorom sa už nejaký čas hovorí. Každopádne, ak by duel s Joshuom nevyšiel, stret s Ngannouom môže byť reálnejší, ako sa zdá. Lajos Kline má dohodnutý ďalší súboj v UFC. Po tom, čo nevyšiel duel s legendou Jimom Millerom, čaká Kline zápasník, s ktorým sa už raz mal stretnúť, Ignacio Bahamondes. S reprezentantom Chile mal bojovať minulý rok, ale Bahamondes vtedy nedostal víza a zápas bol zrušený. Teraz dostáva súboj druhú šancu a uskutočniť by sa mal 5.8. na Fight Nighte v americkom Nashville. Organizácia Professional Muay Thai League, teda PML, potvrdila ďalší turnaj. 23.9. sa vráti do Trenčína, kde sa fanúšikovia tajského boxu môžu tešiť aj na titulové súboje. Na druhej strane žiaľ aj informácia o presunutí turnaja DFN Universe.
Gala večer DFN 9 sa mal uskutočniť o týždeň v Banskej Bystrici, ale novým termínom je 14.10. na rovnakom mieste. Po podujatiach Fabrik 3 či Fusion je to tak ďalší turnaj, ktorý sa pôvodne mal konať v tomto mesiaci, no musel sa presunúť. Organizácia uviedla, že dôvodov bolo viacero, no tým definitívnym bolo zrušenie hlavného zápasu, v ktorom mali Radek Roušal a Michal Buršák absolvovať premiéru v MMA. Roušal v oficiálnom vyjadrení pre DFN uviedol, že nie je zdravotne úplne OK a preto sa rozhodol zrušiť zápas. Na svoj profi debut v MMA chce byť podľa svojich slov 100% pripravený. Oktagon pritom pred niekoľkými dňami potvrdil, že Roušal bude zápasiť na štvanici. Jeho pôvodný súper z DFN, Michal Buršák z bratislavského Chaosu, ho tak vyzýva, aby si súboj dali práve na turnaji Oktagonu. Zatiaľ čo pred týždňom tu bola jedna z tém o tom, ako si Alex Lohore rýpol najmä do Oktagonu a nepáčilo sa mu viacero vecí, medzičasom už poslal o dosť pozitívnejší odkaz. Na britskom profile Oktagonu Lohore pozdravil fanúšikov a prezradil, ako to vyzerá s jeho zranenou rukou. O 5 týždňov by mohlo byť zranenie zahojené a ak pôjde následná rehabilitácia dobre, znova by chcel zápasiť na turnaji Oktagonu v Manchestri. Inak je údajne všetko v poriadku. Jonas Magard sa dozvie meno svojho súpera už tento týždeň. Magard bol potvrdený na piatkovú štvanicu, kde bude obhajovať titul bantamovej váhy a stretne sa tam s víťazom tohto týždňového duelu v Oberhausene Antun Dračič versus Nuno Costa. Obaja sú skúsenými bojovníkmi, no známejším menom je určite Chorvát Dračič, ktorý je bývalým šampiónom KSV. Zápas sa uskutoční túto sobotu a víťaz pôjde na budúci mesiac so šampiónom Magardom. Oktagon potvrdil aj ďalšiu zaujímavú posilu, tentoraz v ťažkej váhe. Prichádza tam skúsený poľský zápasník Michal Andriša, ktorý má 22 ukončení v prvom kole a v minulosti bojoval aj o titul v KSV. Od tesnej prehry s Darkom Stošičom má momentálne 3 výhry v rade a debutovať bude práve na jednom z turnajov na štvanici. Na piatkový turnaj Štvanice špeciál bol oznámený zápas Vaška Mikuláška proti Olemu Magnorovi, rovnako duel Vlado Lengal versus Dejga Šek a na tento gala večer boli potvrdení aj spomínaný Radek Roušal a tiež Robin Fošum, obaja zatiaľ bez súperov. Ďalej v sobotu pôjde do akcie Daniel Škvor a ďalšie mená a zápasy sa môžeme dozvedieť buď v nasledujúcich dňoch, alebo najmä počas prenosu sobotného Oktagonu 44, kedy organizácia zvykne zverejňovať novinky. Máme pred sebou skutočne nabitý víkend plný MMA. Na domácej scéne tu bude gala večer Champion Fighting v Šamoríne, ale máme tu aj Noc boje 11 a taktiež aj boxerský turnaj The Ring v Prahe. Vo svete, tam nás toho čaká naozaj veľmi veľa. Jednak tu bude Bellator so skvelým titulovým zápasom Nienkou versus Romero a rovnako aj ďalším titulovým zápasom Patricio Pitbull Freire versus Sergio Pettis. Bude tu PFL a na tomto turnaji bude česká reprezentantka Martina Indrová bojovať proti bývalej šampiónke Bellatoru Julie Budd. Bude tu UFC Fight Night s hlavným zápasom Vettori versus Cannoneer, ale na tomto turnaji má zápas aj Teresa Bledá. Bledá bude bojovať s brazilskou zápasníčkou Gabrielou Fernández. No a plus je tu Octagon 44 v nemeckom Oberhausene.